Čo ti prechádzalo hlavu, keď ten SBS-kar behal za tebou v Kauflande? Kvôli tomu maslu. Vysvetli to divákom. Také penále zač? Ako by sa ohodnotil ako zlodeja? No, veľmi úspešne. Neúspešne. Aký bol odchyt? Čo sa týka percentuálny odchyt teba? Ja sa o tom bavil veľmi príjemné. Práve, že ty sa musíš o tom naučiť baviť, lebo vtedy sa s tým vyrovnáš. No, ja sa s tým fakt, to som si pomenul. Ale však ty si bol kedysi plný elánu, pred kamerou si sa predvádzal, no ukáž teraz nám. Predvádzam sa, ale... Ale čo? Nikomu tým nič nerobím. No tak sa ukáž, ja chcem vidieť dobre. Bol to chlapec plný elánu kedysi, nič. Mal náročný deň, čorky ho volajú, mal dnes náročný deň. Ale to... A čo, však povedz, jak si nakradol dnes parádne. Lyžička. Sa zíde, nie? Stále taká. Ale ešte musíme využiť tie lepkavé rukavice, nie? No, že buď taký ako niekedy. Tak ty mi nehovoríš, keď to budeš robiť. No, jakže nie, však už si zvyšil hlas. Tu. Že neprehovoríš ma tu tučiť. A povedz, vážení diváci, toto je všetko pre dnešný večer. Keď ukončíš, ako dáme bodku a diváci, ako, pardon, youtubáci. Bože, ja som to kokot. Toto hovorí na seba, to hovorí, ne? Veru. Dokázal by si aj koňa čorknúť Kamilovi, takého pekného, keby som si vybral. A ja zoberiem na seba, že ja som čorkol.